Čaute ľudia, vítajte nového videa a dneska tak budem prežívať 1 hodinu v pivnici a natáčať ma bude tento Dominik. Čau, čaute ľudia. No a môžeme ísť na to. Takže ľudia, no už sme tu. Poď za mňa, Dominik. No a takto toto vlastne vyzerá. To si mi pripravil, Dominik? Áno. No, tak čo tu máme? Tu máme tieto pile, toto je jedlo, ložtek, tu je nejaký Teddy, tu je nejaký Teddy, no to budem mať tu. Tu mám vodu, tu si môžem napustiť. No a to je vlastne všetko a môžeš ísť teda hore a ja sa zatiaľ najem a napijem a môžeš mi dať nejakú challenge. Čau, čau. Čau. Ľudia, že ja mu idem dať challenge. Počkáme zatiaľ, kým sa naje a napije. Takže ľudia, keď sa zatiaľ naje a napije, tak a potom, keď skončí tá challenge, Vypí? tak teraz mu ideme dať tú challenge, tak ideme. Čau, Dominik. Mať challenge. Aká to bude? 20 minút sa pozerať do dverí. Kámo, asi nebudem sa pozerať do dverí. Ale 20 minút. Tak dobre, tak musím, aby som vyhral. Dobre? Tak dobre. Tak aspoň nezatvára, aspoň sa to budem pozerať. Dobre. Takže ľudia, už sa pozerám už minútu do týchto dverí. Neviem, počo mi dal Dominik takú challenge a potom sa vás znova ozvem. Už prešlo 20 minút, už sa neučiť pozerať. Tak dobre, končujem dole. Tak zatiaľ. Tak ľudia, Dominik mi dal na chvíľku kameru. No a takto to vyzerá. Tu mám posteľ. Už prešlo asi 20 minút, keď som tu a nič sa ešte nestalo. No a tam si som smedný, tak sa pôjdem napiť a potom sa vám teda ozvem. Takže ľudia, už som tu a no už som sa napil, teda, a tu som trochu vylial. No a tak som hladný, idem si dať ešte ložtek a potom sa vám teda ozvem. Idem dať. Čau, Dominik. Čau. Takže že ja takže ľudia, keď on to vyhral challenge, tak ja mu spravím popcorn len uprovodím. Nie, to. Tak. Spravím. Tak dobre. Takže ľudia, tak ja mu spravím bukanče, keď to ľudia, ja mu idem spraviť popcorn, tak že vám to hovoril, tak ho spravím. Dobre, a toto je dobre. 5 sekundy, 2 minúty. No budem čakať. Takže ľudia, už tu bude sprezovať 1 minútu. No to je super. A potom dostaneš nejaký dáček, tak zatiaľ. Čau. Čau, Dominik. Čau.
Tak ja idem. Že ľudia, oče, ja som spravil popcorn, takže mu ho idem dať, len chcem si zobrať jednu vec potrebnú na ňo a zatvorím. Dobre, dáme to do tohto. Popcorn. Dobre, takže. Tak mu ho idem dať. Oli, už si vyhral, takže máš tento darček, tento popcorn. Ďakujem, Kitano. Ďakujem za popcorn. A vy ľudia, keď si myslíte, že som vyhral, tak dávajte odber.